Od zajtra začína modernizácia detského ihriska na Limbovej. Preliesky na tomto ihrisku už majú najlepšie roky za sebou a práve preto ich nahradíme 10 novými. Súčasťou rekonštrukcie ihriska budú nielen nové lavičky a odpadkové koše, ale aj tienenie pieskoviska a aby bola celá zóna bezpečnejšia, bude mať každý nový prvok vlastnú mäkkú dopadovú plochu. A ešte jedna veľmi dôležitá vec. Najčastejšia otázka, ktorú dostávam na Linčanskej, je, kedy sa konečne začne revitalizácia všetkých dvorov. Odpovede naozaj už sa blížime do finále, sme v stavebnom konaní, čaká nás stavebné povolenie a už teraz háňame financie na každú jednotlivú fázu tejto najrozsiahlejšej rekonštrukcie v Trnave.